Ak ste sa práve rozhodli, že do rekonštrukcie či nového bývania idete s nami, funguje to takto. Zavoláte nám, napíšete e-mail alebo prídete k nám. Prísť k nám je tá najlepšia voľba, pretože všetko uvidíte naživo. Môžete si to chytiť, porovnať, predsa len podlaha k dverám, vzorke vášho nábytku. Vysvetlíme vám, čo je pre vás vhodné, čo naopak úplne vhodné nie je, ako to funguje, aký bude proces, čo od vás potrebujeme. Je nejaký plán, pôdorys, prípadne počet dverí, aspoň nejaké základné informácie. Všetko ostatné zistíme v procese. U nás si vyberiete, čo sa vám páči na pohľad, čo sa vám páči na dotyk. Po podlahe predsa len budete chodiť aj bosí. Prirovnáme to ku dverám. Nech máme tú najlepšiu kombináciu pre váš interiér. Podlahu si tu vieme položiť, prirovnať naživo, ako to bude u vás. Vyberieme kľúčky, doplnky, vzhľadom na vašu preferenciu a váš rozpočet vám vyberieme to najvhodnejšie pre vás. Spravíme vám cenovú ponuku a ak je všetko v poriadku, ideme spolu do toho. Pre naše dvere, podlahy, prípadne koberce či terasy realizujeme aj montáže, aby ste v tom neboli sami. V tom prípade k vám príde náš kolega, ktorý všetko zameria, dohodne na mieste detaily, všetko to pozrie, aby sme mohli pokračovať ďalej. A objednávame materiál. Plánujeme montáž. Samozrejme, realizovať montáž môžete aj samostatne. A po úspešnej montáži samozrejme s vami ostávame aj naďalej. Platí záručná doba, všetko, čo bude náhodou treba doštelovať, prídeme. Pretože Modo Design je spoľahlivý partner pre váš interiér.